Kolínsky Gamescom je už za nami a tento rok nám toho priniesol vážne veľa. Na Opening Night Live aj Future Games Show sme videli ukážky ako nových, tak dlho očakávaných titulov a niektoré z nich sa nám do rúk dostanú už čoskoro. Spoločne sa pozrieme na 4 veľké herné pecky, ktoré vyjdú už teraz v septembri září. Na hernom festivale sme dostali možnosť si ich nielen vyskúšať, ale aj vyspovedať ich vývojárov. Začiatkom mesiaca na nás čaká novinka od poľského štúdia Bloober Team, ktoré pracovalo napríklad na Silent Hill 2 alebo na sérii Layers of Fear. Ide o temný survival horror z pohľadu tretej osoby, ktorý nás zavedie do 2 verzií krakovskej štvrti Nová Huta. Do postapokalyptickej budúcnosti zničenej chorobou zvanou zmena a industriálnych 80. rokov minulého storočia. You know, in Bloober Team we have like a history of V Bloober Teamu máme zkušenosti s tvorbou her, které se odehrávají ve 2 světech. Je zábavné mít tuhle dvojakost a využít ji k vyjádření toho, co chceme sdělit prostřednictvím naší postavy. Rozhodli jsme se, že tentokrát zkusíme něco nového a řekli jsme si, co kdyby světy v této hře představovaly budoucnost a minulost. Dostávame sa do úlohy cestovateľky, ktorá sa cez trhliny vracia v čase, aby zachránila ľudí skôr, ako ich pohltí epidémia. Nie je to však jednoduchá úloha. Musíme si vybrať, koho esencie extrahujeme, čo sprevádzajú neľahké morálne voľby. Síce môžeme zozbierať čo najviac duší a tým získať isté vylepšenia, no čím viac ich máme, tým hlasnejšie sa nám z obleku ozývajú ich hlasy, čo nás pomaly, ale isto vedie k šialenstvu. Dialógové možnosti budú v takmer každej cutscéne. Niektoré slúžia len na vyjadrenie našich názorov, no iné môžu vo veľkom ovplyvniť dej a priviesť nás k odlišnému koncu. Aj napriek tomu bude priechod prostredím a samotnou hrou skôr lineárnejší. Když vytváříte hororovou hru, musíte být velmi struční a omezit se na konkrétní časový rámec, ve kterém se má příběh odehrávat. V tomto případě je to zhruba 20 hodin. Nejedná se o otevřený svět s rozvětvenými dějovými liniemi, ale přesto jsme chtěli zachovat jistý pocit otevřenosti. Zároveň jsme chtěli, aby byl příběh velmi cinematický, protože tak jsme to dělali v minulosti a chtěli jsme v tomhle stylu pokračovat. Příběh je tedy lineární, ale mění se nuance a jako fanoušek hororů si myslím, že právě ty vytváří samotný zážitek. I think the nuances is what makes the experience. Z práce na Silent Hill si odniesli práve dôraz na medziľudské vzťahy a dilemy, no tento raz chceli celý zážitok spraviť akčnejším. Hlavná hrdinka tak so zbraňami ako na blízko, tak na diaľku bojuje proti zmutovaným bytostiam zvaným siroty. Ak ich nezlikvidujete dostatočne rýchlo, začnú sa spájať do ešte väčších a silnejších monštier, pretože v tejto hre mŕtvi neostávajú mŕtvými. K tomu všetkému musíme byť opatrní, pretože máme len obmedzené množstvo munície a nedokážeme sa nepriateľom uhýbať. My sme si v krátkej ukážke vyskúšali ako súboje, tak preskúmavanie prostredia a vyriešili sme v ňom jednu hádanku. Najsilnejší dojem v nás zanechala atmosféra, ktorá kombinuje východoeurópsky brutalizmus s retrofuturizmom. Hoci sme očakávali, že bude hra v štýle spomínaného Silent Hillu, no Chronos The New Dawn pôsobí skôr ako Resident Evil. Od prieskumu prostredia cez zbieranie predmetov až po inventár. Prekvapila nás však prítomnosť dialógových možností. Celkový koncept vyzerá veľmi sľubne a my sa na titul už teraz tešíme. O týždeň neskôr si od temnej atmosféry odýchneme. 12. septembra září, na Nintendo Switch až 3. októbra října nás čaká návrat do pestrofarebného komiksového sveta Borderlands, tentokrát s číslovkou 4. Solo alebo až s 3 spoluhráčmi sa presunieme na planétu Kairos, ktorá je pod nadvládou tyranského diktátora Timekeepera. V tomto diele vesmírnej looter-shooter akcie sa staneme jedným zo 4 nových Vault Hunterov. Vybrať si môžeme z veľkého Amona, exovojaka Rafa, nekromanskej sirény Vex s jej obrovskou mačkou Trouble a vedkyne Harlow, ktorú sme si mali šancu vyskúšať a musíme povedať, že hádzať po nepriateľoch farebné gravitačné gule bolo veľmi zábavné. Každý z nich má unikátne schopnosti a ponúka odlišný štýl hrania.
So všetkými sa tak vďaka dynamickejšiemu spôsobu pohybu dostaneme na predtým nedostupné miesta. Dvojitý skok, lezenie, plachtenie, úskoky a priťahovanie sa na určité body. To všetko núti Kairos byť oveľa vertikálnejšou lokáciou, čo si vyžiadalo aj odlišný prístup k jeho tvorbe. Tyto pohybové schopnosti umožnily všem level designérům a umělcům přemýšlet nad rámec různých omezení, která jsme měli v předchozích 3 projektech. Pokud si vybavíte Borderlands 1 a 2, mohl jsem vedle hráče umístit 2,5 metru vysokou zeď a vědět, že je uvězněn a nemůže se hýbat. Nyní na to musíme myslet i v boji. Můžete do něj vstoupit z více míst, dokonce i ze vzduchu a naše umělá inteligence na to musí reagovat. Tyto pohybové schopnosti zcela změnily způsob, jakým probíhá boj v Borderlands. Ano, myslím, že je to jakýsi paradox. Je to těžší, protože je více věcí, které musíte udělat a vzít v úvahu. Ale je to také jednodušší, protože nyní máte tuto svobodu a lidé se mohou více zapojit a být kreativnější, co se týče designu úrovní. Borderlands 4 má byť najväčším a najambicioznejším projektom štúdia. Na to, aby dosiahli prechody medzi lokáciami bez načítacích obrazoviek, dynamické aktivity či počasie, prešlo štúdio na silnejší Unreal Engine 5. Učenie sa, ako engine funguje a ako ho najlepšie využiť, ich však bavilo. Úzko spolupracujú s vývojármi v Epic Games a každá verzia používaného programu je výrazne modifikovaná pre ich špecifické potreby. Aj preto sa podarilo do sveta umiestniť oveľa väčšie množstvo detailov. Nevím, jestli se o tom mluví často, ale to vše je umisťováno ručně, s láskou všech designérů, level artistů a všech ostatních. Milujeme tvorbu Borderlands her a když se dostaneme na konec, začneme je plnit realistickými detaily a krásnými scenériemi. Chceme se ujistit, že vše vypadá tak, jako by tam lidé skutečně žili. Jako by to bylo skutečné místo, kam by lidé ve světě chodili. Imerziu do sci-fi prostredia má posilniť aj absencia minimapy. Sprevádzať nás bude len kompas a navigácia poháňaná umelou inteligenciou. Popri viac očakávaných zmenách, ako je pridanie plávania, nových nepriateľov a RPG prvkov, sa nám dostane aj rekordný počet zbraní. Oproti chabej 1 miliarde z 3. dielu na nás čaká cez 30 miliard procedurálne generovaných variácií postavených z viac ako 2000 rôznych komponentov. No nemusíte sa báť, nezabudlo sa aj na tie zvláštnejšie typy. Máme zbraň, která střílí včely. Proč? Protože můžeme. Je to opravdu zábavné, že můžeme dělat i takové věci a angažovat se. Máme studio, které má opravdu inkluzivní kulturu, kde může kdokoliv předložit jakýkoliv nápad. Kdokoliv může přijít a říct, hele, víte co, myslím, že by bylo skvělé, kdybychom udělali tohle. Nebo myslím, že by bylo vtipné, kdybychom udělali tamto. A myslím, že právě díky tomu jsme schopni neustále přicházet s novými nápady. Na ponorenie sa do bizarného sveta Borderlands sme nemali veľa času, no nechýbali komické vložky ani nádherné detailné prostredie, po ktorom sme prechádzali bez jediného záseku. Celkovo pôsobí mapa oveľa otvorenejšie a užívali sme si jej vertikalitu. Boss na konci ukážky zostal bohužiaľ neporazený, mal totiž šťastie, že sme sa museli ponáhľať na natáčanie rozhovoru. Presvedčili sme sa však, že sa táto sci-fi akcia dá naďalej užívať aj pri hraní solo. Hey there, folks! Boober the Beaver's the name. Looking for your next great adventure? Vráťme sa však k survival hororom. Tentokrát sa pozrieme do postapokalyptického sveta plného zombíkov v Dying Light The Beast. Pôvodne malo ísť len o príbehové rozšírenie druhého dielu s oveľa menším rozsahom, no s pribúdajúcimi nápadmi a rastúcimi ambíciami sa z neho nakoniec stal samostatný titul. Majitelia Dying Light 2 Stay Human Ultimate Edition, ktorej mal byť súčasťou, však nemusia smútiť. Tretí diel série dostanú zdarma. Ak by sa postupovalo podľa pôvodných plánov, The Beast by ani nebol súčasťou tohto videa. Mal totiž výjsť 22. augusta srpna, no vývojári v Techlande sa rozhodli o odklad na 19. septembra září, aby mohli jednotlivé herné systémy doladiť. Díky odkladu jsme mohli vylepšit zejména reakce na zásahy v soubojích. Tedy to, jak realistické je pobíjet zombíky a veškerý core systém. To je například jedna z věcí, na které neustále pracujeme, protože ji chceme dotáhnout k dokonalosti a posouvat stále dál. Pracovali jsme také na některých prvcích uživatelského rozhraní, parkouru a různých dalších věcech, které nám pomáhají posouvat kvalitu hry na úroveň, které chceme dosáhnout.
Tomu pomohlo vylepšenie herného engineu, vďaka ktorému majú nepriatelia dvojnásobný počet tzv. Gore Nodes, teda miest, na ktoré ich môžeme zasiahnuť. Súboje tak pôsobia oveľa brutálnejšie, čo zároveň odráža psychické rozpoloženie hlavného hrdinu. Tým je protagonista prvého dielu Kyle Crane. Po 13 rokoch uniká zo zajatia, kde na ňom bolo experimentované s alternatívnym druhom vírusu. Namiesto premeny na zombíka sa z Kyla, tak ako napovedá názov, z časti stala beštia s nadľudskými schopnosťami. Sice je spočiatku oslabený rokmi v zajatí, no túžba po pomste je silnejšia, čo pre nás znamená nové prvky hrateľnosti. Jedna z věcí, které se mi opravdu líbí, je to, že jsme se snažili, aby bestie působila jako postava, jejíž síla roste a můžete ji ovládat, ale ne úplně. Například jsme vytvořili momenty, kdy útočíte a Kyle někdy prostě popadne hlavu zombíka a rozbije ji. Úplně ho roztrhá, protože je plný vzteku. A pro hráče je to příjemné překvapení, protože jde o okamžité zabití a je to také nesmírně uspokojující. Okrem rúk budeme môcť používať aj zbrane exkluzívne pre The Beast ako plameňomet, granátomet či vrhač pílových kotúčov. Dočkáme sa tiež nového druhu bossov, ktorými sú chiméry. Tak ako my sú výsledkom experimentov s unikátnymi schopnosťami, viacfázovými súbojmi a vlastnými cutscénami. Skvele zapadajú do temnejšieho tónu titulu, ktorý sa prejavil aj na podobe nocí. Vývojári ich spravili najdesivejšie ako mohli, takže pred rýchlymi volatiles bude často rozumnejšie utekať alebo sa rovno skrývať. Na to nám bude slúžiť mnoho oblastí kedysi malebnej turistickej lokácie Castor Woods, ktorá prináša zatiaľ najväčšiu rôznorodosť prostredia série Dying Light. Dostaneme sa do mesta, kde môžeme vojsť do takmer každej budovy, menej zastávanej industriálnej oblasti, ale aj do plochých močiarov a fariem, ktoré ponúkajú úplne odlišnú atmosféru. Na presun tak budeme používať ako klasický parkour, tak jazdu vo vozidlách. Vývojári tak spravili veľký kus práce a na svoj titul sú veľmi pyšní. Myslím, že pro nás jako pro vývojáře v Techlandu je důležité, že jsme rostli společně s touto sérií. Pro mě je Dying Light The Beast kombinací všeho dobrého, co Dying Light nabízí. Obsahuje náš nejlepší parkour a naše nejlepší herní prvky. Bere si to nejlepší z Dying Light 1, ale i to nejlepší z Dying Light 2. Misí je hromada a společně utváří jedinečný zážitek, který vám dnes s velkou hrdostí můžeme tady představit. My sme si pri ukážke vychutnali nové prostredie Castor Woods, z ktorého sme videli peknú kombináciu zrujnovaného mesta a lesného porastu a bolo fajn, že sme si mohli vybrať, akou cestou sa k úlohám vyberieme. Síce nám neprišlo, že by hra prinášala niečo vyložene nové a svetoborné, no parkour je stále skvelý a súboje zábavné. Obzvlášť tak brutálne masakre a trhanie zombíkov na kusy v režime beštie. Opäť sme podobné mechaniky už videli v iných hrách, no pri väčšom počte zombíkov a obmedzenom množstve zásob sa zapotíte. Get your ass out of there, Kyle. God only knows what Baron's planning to do with those monsters. Dojmy a rozhovor z Dying Light The Beast a ďalšie videá z Gamescomu vám samozrejme prinášame vďaka nášmu sponzorovi Smarty.cz a ich značke Taigo. Zaobstaraj si vytunenú hernú stanicu od cenovo dostupných zostáv až po najvymakanejšie stroje. A k tomu si prikúp nového člena rodiny Taigo hernú stoličku. Tvoj trón, tvoje pravidlá. Vybrať si môžeš z niekoľkých modelov od Warlorda, veľkej stoličky pre najväčších stratégov po Starfall stoličku vybavenú RGB podsvietením. Tieto herné stoličky sú suportom pre tvoje herné seansy a čoskoro ťa Taigo zasuportí všade tam, kde to budeš potrebovať, presne ako našu Gamescomovú výpravu. Na záver sa presunieme do 60. rokov minulého storočia do japonského mestečka Ebisugaoka. To bolo pohltené hustou hmlou a zaplnené grotesknými monštrami, takže nie je pochýb, že sa jedná o ďalší diel série Silent Hill. Samostatné pokračovanie s názvom Silent Hill F nám prinesie čínske štúdio Neobards Entertainment. To sa podieľalo na tvorbe hier ako Resident Evil Resistance, prerábky 2. a 3. dielu či na Devil May Cry HD kolekcii. So Silent Hillom sme zo všetkých dnes predstavených titulov strávili najviac času. Skôr ako len špeciálna ukážka pôsobil ako už hotová hra, čo nám umožnilo tento znepokojujúci svet poriadne preskúmať a nasať jeho atmosféru. Z príbehu mladej Shimizu Hinako vám toho veľa neprezradíme, no titul sa často zahrával s našou mysľou a nebolo jednoduché rozlišovať medzi tým, čo je a nie je skutočné.
Vracajú sa boje na blízko, no tentokrát sú posunuté ešte o krok dopredu. Okrem monštier sa totiž musíme starať o zbrane samotné, keďže sa po istom počte použití rozbijú. Síce si ich môžeme občas opraviť, no dôraz sa kladie na taktickejší výber súbojov. V nich nám pomôže séria mechaník od úskokov až po akúsi verziu parírovania, kedy po objavení zvláštneho obrysu môžeme nepriateľom zasadiť ťažký úder a na chvíľu ich omráčiť. Načasovať tieto protiútoky je však pomerne náročné a časom sa ich pravdepodobne budeme musieť naučiť predvídať. Mimo týchto situácií vyžadujú silnejšie útoky fokus, o ktorého rozsah prichádzame pri chytaní nepriateľmi. Na jeho obnovenie sa používajú predmety získané prieskumom mesta, ktoré tiež môžeme pri svätyniach vymeniť za faith a tu následne meniť za ďalšie predmety a vylepšenia. Celkovo máme z očividného zamerania sa na súbojový systém trochu obavy. Môže to totiž znamenať, že sa na ňo bude v neskorších častiach hry klásť až príliš veľký dôraz. Ak sa však neobjavia strelné zbrane a my budeme musieť balancovať medzi vlastnosťami rôznych tyčí či bejsbalových pálok, mohlo by to tvoriť fajn dynamiku a nútiť nás pred monštrami utekať alebo im čeliť z nepríjemnej blízkosti. Teraz to však posúdiť nemôžeme a musíme si počkať až na plnú verziu Silent Hill F, ktorá sa k nám dostane 25. septembra září. Na výber je toho teda mnoho. Všetky tituly budú dostupné na PC, PlayStation 5 a Xbox Series X a S a pri Dying Light budú výhodou aj české titulky. Vy nám v komentároch povedzte, či vás niektorá z týchto prevažne hororových hier zaujala a už sa na ňu nemôžete dočkať. My samozrejme všetkým vývojárom ďakujeme za rozhovory a prajeme im a ich dielam veľa šťastia a úspechov. Satisfying.